Miška sa so zapojenými deťmi stretáva vlastne v škole v Malcove a na týchto stretnutiach sa venujú rôznym rozvojovým aktivitám podľa toho, čo konkrétne Miška aj tým vyhodnotia, že treba ako keby u detí rozvíjať, či už nejaké grafomotorické cvičenia alebo ja neviem, trénujú nejaké komunikačné zručnosti a podobne. Miška pracuje so súrodenskými dvojicami s tým, že je tam jedno dieťa mladšie a druhé staršie a navzájom sa ako keby od seba učia a rozvíjajú. A prečo ti na tom záleží? Záleží mi na tom, že aby sa mali lepšie tie deti, aby boli schopnejší a vzdelaní. Nech dajú všetku tú silu do toho, aby vedeli aj tí mladší do škôlky sa prispôsobiť, aj do školy. Kolečko patrí mení komunitu postupne. Krok za krokom posilňuje dôveru medzi obcov, školou a rodinami. Mení ich návyky, mení ich zručnosti. Hlavne deti získavajú nové zvyky, rodičia vidia zmysel vo vzdelávaní a komunita cíti, že je o jej budúcnosť postaraná. Prečo si myslím, že má Miška srdce na dlani? Pretože keď vidím Mišku, ako pracuje s deťmi a vidím tú lásku a tú trpezlivosť a to také ako keby tú túžbu tým deťom niečo odovzdať, tak áno, Miška má srdce na dlani. Miška, chcem ti poďakovať, že v rámci svojho voľného času sa venuješ deťom aj z rómskej komunity. Prinášaš do našej komunity nádej, prepájanie ľudí medzi majoritou a minoritou, čo je v dnešnej dobe veľmi vzácne. A za to ti veľmi pekne ďakujem. Miška, odkazujem ti, že ďakujem ti za všetko, za tú sílu, za tú energiu a čas, čo venuješ tým deťom. A prajem ti veľa úspechov do toho, aby ti to vydržalo. Prajem ti veľa energií. Ďakujem ti za všetko. Prajem tebe a tvojmu tímu veľa síl, trpezlivosti a chuti tvoriť ďalej a aby si stále ostala Miškou.